takže hral sa majstrovský zápas v Louči, u nás doma, kde ja hrávam už prakticky od roku 2008 a môj spoluhráč utrpel alebo zrážku s brankárom, kde ostal nezhybne ležať na zemi, kde som pribehol k nemu a poskytol som mu prvú pomoc a privolal som záchrannú službu a bol som pri ňom až do príchodu záchranky. Nadporučík Páleník z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Žiari nad Hronom bol jedným z ocenených, ktorý si prevzal v piatok z rúk ministerky vnútra ocenenie za svoj hrdinský čin pri záchrane života vo svojom voľne. Tento rok v Hliníku nad Hronom sa zišli stovky profesionálnych a dobrovoľných hasičov, aby si ocenili tých najstatočnejších spomedzi seba za minulý rok. Ľudia, ktorí v rámci svojho povolania riskujú to najcennejšie, čo majú a riskujú vlastne svoj život, aby chránili zdravie, majetok a životy tých ostatných, tak v podstate v ich prípade to nejde ani o povolanie, ale je to o tom poslaní, s ktorým možno už prišli na tento svet, keď sa narodili a myslím, že si to zaslúži veľkú úctu a rešpekt voči tej práci, ktorú vykonávajú. V piatok si ocenenie prevzalo hneď niekoľko jednotlivcov, ale aj kolektívov. Tí boli zaradení do 7 kategórií. Hasičský čin jednotlivca, ale aj kolektívu, preventívno-výchovné pôsobenie jednotlivca a kolektívu, významné športové výkony, prínosy v oblasti ochrany pred požiarmi a osobitné ocenenie. My máme zriadenú štvorčlennú komisiu, teda tá štvorčlenná komisia sa skladá z dvoch profesionálnych hasičov a z dvoch dobrovoľných hasičov. No a títo štyria príslušníci a dobrovoľní hasiči teda vyberú z tých nominácií, ktoré nám teda prišli. Čiže všetko to záleží od šikovnosti tých okresných šéfov, ak to tak môžem povedať, ktorí nám dávajú nominácie a my sme fakt rádi, pokiaľ tých nominácií máme čo najviac, aby sme čo mali čo najväčšieho množstva vyberať to najlepšie. Krajské riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Banskej Bystrici takéto oceňovanie organizuje pravidelne v tomto období už po 7 rok. Snažia sa ho umiestniť vždy do iného mesta alebo obce. Tento rok padla voľba na Hliník nad Hronom. Keďže starosta obce je zároveň aj aktívnym členom a funkcionárom dobrovoľného hasičského zboru v obci, ministerka vnútra sa im rozhodla pri tejto príležitosti, ale aj ako spoluorganizátorom tohto ročného oceňovania predať malú pozornosť. Kľúče od nového zásahového auta Iveco. Ja si myslím, že tej materiálno-technickej pomoci, ktorá sa im z ministerstva vnútra dostáva, tak je to skutočne úplný bagateľ, úplne to malé zrniečko v celom tom piesku, čo môžeme pre nich spraviť oproti tomu, čo robia oni pre našich profesionálnych hasičov a robia pre svojich spoluobčanov.